Ahojte. V nedeľu som cestovala do Londýna a cestou mi tak napadlo, že možno by som mohla skúsiť nahrať nejaké motivačné video. Vydávam to, alebo teda pozerám videá mojich kamarátov, ktorými sa kamarátim asi pol roka. Sú online podnikatelia a oni toto robia na týždennej báze. Rada počúvam tie videá, jednak sa učím a vzdelávam v angličtine a takisto si tam vždy niečo nájdem motivačné. Je to vždy z ich príbehov, z toho, čo zažili. Takže ja vám idem teraz povedať, čo som zažila v nedeľu. Tak som si naplánovala výlet do Londýna. Vždy chodievam z mesta walking vlakom a chodia dva druhy vlakov. Jeden je rýchly, ten je priamy a trvá 30 minút. Druhý je pomalý, stojí na každej zastávke a preto trvá hodinu. Keď som prišla na stanicu do Wokingu, tak som už videla na nástupišti dva vlak stál, pozerala som na tabuľku, bol tam smer Londýn, čiže nasadla som. No a že vo vlaku som zistila, že ten vlak vlastne ten, ktorý som nechcela, je to ten pomalý, ktorý stojí na každej zastávke a budem cestovať do Londýna hodinu. Tak už poznáte ten proces vo vašom tele, adrenalín sa stupňuje a ja už som začala byť nahnevaná sama na seba. A vždy si kladieme hlavne túto otázku, keď sa nám niečo stane v živote, že prečo som si nepozrela dobre tú tabuľku, prečo som sa neopýtala niekoho, prečo a tak ďalej. A za nejakých pár sekúnd, 30 sekúnd, neviem koľko mi to trvalo, som si uvedomila, že veď ja mám správny smer. Ja idem do toho Londýna, tak na čo sa rozčulovať? Posedím si hodinku vo vláčiku a není problém. Rovnako všetko som vybavila, čo som mala naplánované, nakúpila som si, čo som potrebovala, stretla som moje milé kamarátky, všetko som stihla, takže nebol dôvod sa vôbec rozčulovať, to je len také naše ľudské, kedy si začneme klásť tú otázku, ako som spomínala, ale týmto vám chcem povedať, že možno, že je jedno, keď nám niekedy niečo trvá dlhšie, keď svoj cieľ alebo sen si splníme nie hneď, ako začneme o ňom snívať, ale o mesiac, o rok, o dva, o niekoľko rokov. Ja si myslím, že dôležité je, že si ho vôbec splníme v našom živote. Ďalší príklad, ktorý s tým súvisí, a pred 2 rokmi som sa rozhodla, že je na čase si plniť aj môj sen, ktorý už som mala dlhodobo. Ja som vždy túžila vedieť anglicky plynule, ale keď som bola v mladšom veku, tak vlastne som nemala odvahu. Tak pred 2 rokmi som sa rozhodla, že pôjdem si tento svoj sen plniť. A veľa ľudí reagovalo, ako aj môj bývalý kolega jeden, že teraz ideš? A ja sa ho pýtam, že akože teraz myslí, že teraz čo? Že teraz dnes? Alebo teraz si myslel, že v mojom veku? Tak sa začal smiať. Takže priatelia, nenechajte sa odradiť. Ak máte ten správny smer, že si ideš plniť ten svoj sen alebo ten svoj cieľ, tak ja si myslím, že je úplne jedno, že kedy. Na niektorých veciach proste nezáleží, kedy si ich začneme plniť alebo kedy to urobíme, ale dôležité je, že to urobíme. Že si môžeme dať, áno, splnil som si sen. Takže držím vám palce v tomto, aby ste sa odhodlali ten svoj cieľ a sen plniť. Prajem vám pekný víkend. Peace and love. Majme sa všetci radi.